Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána Ježiša Krista. Amen. Milí naši poslucháči, milí diváci, bratia a sestry, srdečne vás zdravím aj dnešný sviatok Zeleného štvrtku, v ktorom si spomíname na niekoľko udalostí z biblického naratívu. Dovoľte mi, aby som mene Božom vám prečítal jednu z nich, ako nám zanechal evanjelista Ján v kapitole 13. v prvých veršoch a znie takto. Bolo pred veľkonočnými slávnosťami. Ježiš vedel, že prišla jeho hodina odísť z tohto sveta k Otcovi, a keďže miloval svojich, ktorí boli na svete, dokonale im preukázal lásku. Keď večerali, diabol už bol vnukol do srdca Judášovi, synovi Šimona Iškariotského, aby ho zradil. Ježiš vediac, že mu otec dal všetko do rúk a že od otca vyšiel a k otcovi ide, vstal od večere, zložil rúcho, vezmúc zásteru, opásal sa a umývať začal nohy svojim učeníkom a utierať tou zásterou, ktorou bol opásaný. Tak prišiel aj k Šimonovi Petrovi, ale ten mu povedal, Pane, ty mi umývaš nohy. Odpovedajúc mu Ježiš riekol, to ja robím, to ty teraz nechápeš, čo ja teraz robím, ale potom pochopíš. Potom mu povedal Peter, Pane, nikdy mi nebudeš umývať nohy. Odpovedal mu Ježiš, ak ťa neumiem, nemáš so mnou podielu. Tu mu povedal Šimon Peter, Pane, nie len nohy, ale aj ruky, aj hlavu mi umy. Ježiš mu riekol, kto sa okúpal, nepotrebuje sa umývať, ale len nie nohy, ak nie len nohy. A celý je čistý, vy ste čistí, ale nie všetci. Znal totiž svojho zradcu, preto povedal, nie všetci. A keď to učinil, sadol si a povedal, viete, čo som vám teraz učinil? Vy ma nazývate majstrom a pánom. Dobre hovoríte, lebo tým som. Keď teda ja, váš pán a majster, umýl som vám nohy, aj vy ste povinní navzájom si umývať nohy. Dal som vám totiž príklad, aby ste aj vy tak činili, ako som ja činil vám. Amen. Toľko je slov z nášho textu. V Zelený štvrtok, bratia a sestry, si spomíname predovšetkým na ten deň pred ukrižovaním Pána Ježiša Krista, pred tzv. Veľkým piatkom. Na Zelený štvrtok Pán Ježiš sa venoval svojim učeníkom. Boli spolu a mali spoločenstvo a vtedy Pán Ježiš učinil niečo zvláštne, keď jedli paschálnu večeru, keď zobral chlieb a kalich vína a povedal im, toto je moje telo, toto je moja krv, ktorá sa vylieva za vás na odpustenie vašich hriechov. To činte na moju pamiatku. Toto Pán Ježiš povedal a tým vlastne ustanovil aj velebnú sviatosť Večere Pánovej, ktorú žiaľ tohto roku nemôžeme spolu sláviť a spájať sa s našim Pánom aj cez dary Večere Pánovej. Musíme teraz trpezlivo zniesť túto veľkú ťarchu, ktorá je na našej duši a snažiť sa v našich osobných modlitbách prosiť Pána o odpustenie a príjmať od Neho zasľúbené odpustenie, pokoj a nový začiatok. Toto nás vedie aj ku vzťahu ku našim blížnym. Práve tento príklad, ktorý Pán Ježiš povedal, keď svojim učeníkom umýval nohy, On, ich majster, ich učiteľ, ich pán. A hovorí sám, že dal som vám príklad, aby ste si aj vy tak navzájom umývali nohy. Môžeme sa pýtať, čo to pre nás, milovaní, znamená. To znamená, že sa musíme vedieť, pokoriť pred našimi blížnymi. Pred tými, s ktorými sme možno teraz v týchto ťažkých časoch aj častejšie spolu, možno zatvorení, do jednej miestnosti, možno do priestoru, v ktorom niekedy prídu aj napätia. Umývanie navzájom si nôh znamená vedieť odpustiť, vedieť preskúmať svoj život, pozerať sa očami svojho blížneho, empaticky sa správať, pokoriť sa
prosiť o odpustenie a odpustenie darovať. Časy sú zlé. Zmierme sa so všetkými našimi blížnymi. Obrazne hovorené, umývajme si vzájomne nohy. Pokorme sa. Nechajme všetko súdu Božiemu. Radšej znášajme aj krivdu, ak treba, len aby bol pokoj, lebo vieme, že Pán Boh na konci bude všetko súdiť. Na zelený štvrtok si teda spomíname ustanovenie Večere Pánovej a tento zelený štvrtok sa menuje zelený preto, lebo okrem baránka veľkonočného a ďalších jedál a Ježiš so svojimi učeníkmi, ako všetci Židia až dodnes na paschálnej večeri, jedli aj zelené trávy, rastlinky, ktoré sú veľmi štipľavé, ako my hovoríme, horké, a to ich rozpomínalo na horkosť, na ťarchu, na utrpenie, ktoré niekedy Židia prežívali v Egypte a nás na ťarchu hriechu, ktorým sme boli zotročení a od ktorých nás Pán Ježiš oslobodil. Getsemanská záhrada a Ježišov boj v nej je ďalšia vec, čo sa udiala práve na zelený štvrtok. Tam Pán Ježiš videl kalich utrpenia a povedal: Oče, ak je možné, nech toto utrpenie sa vzdiali odo mňa, ale nie ako ja chcem, ale tak, ako ty chceš. To aj pre nás, jeho nasledovníkov, bratia a sestry, milí poslucháči Božieho slova, veľkým príkladom, najmä v týchto preťažkých časoch, v ktorých žijeme, keď kalich utrpenia aj my musíme piť. A mnohí z nás ľudí na tejto našej planéte žiaľ preťažký kalik choroby, ktorú sme doteraz nepoznali, a mnohí pôjdu aj cestou večnosti práve cez túto chorobu. Kalich utrpenia. Chceli by sme všetci, aby bol vzdialený od nás. Veď to je normálne, dokonca aj Syn Boží sám povedal: Oče, ak je možné, nech nepijem tento kalich. Ale nie ako ja chcem, ale ako ty. Teda ak je z Božieho dopustenia toto, čo sa deje, tak príjme to. Robme všetko na to, aby sme sa nenakazili a tiež, aby sme náhodou nenakazili našich blížnych. Snažme sa naozaj byť súcitní ku všetkým ľuďom. A čokoľvek príde, príjme ako z Božieho dopustenia. Lebo my vieme, že Pán Boh, aj keď dopustil na Pána Ježiša ten kalich, aby ho vypil až do dňa, do dna, až na kríž Golgotský šiel a tam svoj život obetoval za nás, predsa Boh mal východisko aj zo smrti, keď skriesil Pána Ježiša a on žije a dáva nám všetkým nádej vierou v Neho, v život, ktorý prichádza aj po našej telesnej smrti. Tam, kde je Boh, tam nie je to smrti. Tam je život vždy. Iba sa meníme, iba sa transformujeme, iba prechádzame do inej reality bytia. Prajem vám, milí naši poslucháči Božieho slova, bratia a sestry, aby ste prijali úprimným srdcom aj tieto slova a uvedomili si, že Ježiš je tá cesta, že Ježiš je tá pravda a Ježiš je ten život, ktorý nikdy nekončí. Nech vás Trojediný Boh, Otec, Syn i Duch Svätý požehná teraz i na veky vekov. Amen.